delenia Mohyla, ktorú venujem Dominike Moravčíkovej. Na oblinách skál otvorené rany môžu mokvať vo vypršanej absencii esencie, už len pre martýrium zámernej temnoty. Pre deti, ktoré nikdy nevypustili na ihrisko, rozsýpa kyslá matróna bez nápoja mučku v tme a dezinfikované ihly v páse prelomené a mních v laboratórnom plášti zaznamenáva výsledky jednotlivých dojníc v lítroch. Je stále ťažšie zatajovať, že smrť si čmára na okraj môjho zošita. Neslúžiš mi, kreatúra. Nepamätáš si moje obety, ktoré som zanašala na Attilov hrob uprostred sídliska. Ostala len odopnutá karabína. Keď klepem bravčové rezne, počujem, ako sa moje mäso trhá, rovnako ako Karl Marx nabodnutý na 4 mečoch pre povojnové rituálne zatratenia. Liečenie začína tým, že utrpenie príjmeme. Chceš striebornými nožnicami, ktoré si tak dlho leštila, prestrihnutú pavučiu niť? Je to jediné, na čom visí kostra papierového zápisníka. Bude to v poriadku. Umrieš v lese obklopená machom a divou zverou s otázkou, kedy sa najem. Zem, venujem ti svoje telo a nemám strach.